Drahý náš nebeský Otče, Ty si poslal na svet svojho Syna. Poslal si ho, aby nám zasvietil mocným svetlom Tvojej lásky. Veľmi ťa prosíme, daj nech v tejto chvíli aj nám do tej temnoty, ktorú niekedy prežívame, mocne zasvieti Tvoje slovo. Aby my sami sme sa stali nositeľmi svetla, svetlom pre ten svet, ktorý je okolo nás. Požehnaj si svoje slovo, to ťa pokorne prosíme. Amen. Dnešný kázňový text nájdeme v liste Efeským 5. kapitole od 2. časti 8. po 14. verš, takto v mene Pánovom. Ale teraz ste svetlom v Pánovi, ako deti svetla žijte, lebo ovocie svetla je vo všetkej dobrotivosti, spravodlivosti a pravde. Skúmajte, čo je milé Pánovi, a nezúčastňujte sa v neplodných skutkoch tmy, radšej ich karhajte, lebo je hanba i len hovoriť o tom, čo páchajú v skrytosti. Všetko, čo svetlo odhaľuje, stáva sa zjavným, lebo všetko, čo sa stáva zjavným, je svetlo. Preto hovorí, prebuď sa, kto spíš, vstaň z mŕtvych a zaskvie sa ti Kristus. Amen. Toľko slov z písma, môžeme sa posadiť. Milí bratia a milé sestry, toto predsa všetko dobre ovládame. Počuli sme už to toľkokrát, že Ježiš je svetlo, my máme byť svetlo a máme bojovať proti tme. Naozaj v cirkvi sa o svetle a tme veľmi veľa hovorí. Veľa káže, máme rôzne lekcie, možno aj na tábore, niečo o tom zaznelo. A má to aj také svoje odôvodnenie, pretože nielen naše slova, ale aj celá Biblia je plná tejto symboliky. Máme veľké množstvo biblických veršov, ktoré nám rozprávajú o svetle na jednej strane a tme na druhej. Pán Ježiš, ak ste pozorne počúvali to evanjelium pred malou chvíľou, nám dal akú úlohu? Možno dorastencov sa opýtam, či máme byť pre tento svet? Nikto? Ester? Svetlom, správne. Máme byť svetlom a soľou tohto sveta, aby sme dodali aj to druhé. Svetlom, ktoré nie je schované pod nádobu a má ho byť veľmi jasne vidieť. Ale neskôr samého seba Pán Ježiš nazýva, ja som svetlo sveta. A kto vo mňa verí, ten nebude chodiť v tme. Aj ďalej v listoch apoštola Pavla, aj v tých ďalších epištolách, veľa čítame o tom, že my sme deti svetla, a svetlom Kristovej lásky máme prekonávať tmu, ktorá je v tomto svete. Dokonca aj v starej zmluve nájdeme symboliku svetla a tmy. Možno hneď na začiatku. Aké sú prvé slova, ktoré Boh vysloví? Aké sú to? Buď svetlo. A aj v tom dnešnom texte od proroka Izajáša sme boli vyzvaní k tomu, aby sme kráčali vo svetle Hospodinovom. Symbolikou svetla sú naplnené aj naše kostoly, aj na našom oltári svietia sviece, cez okná možno až príliš veľa svetla nám tu v lete preniká, máme tu vitráže, rôzne iné osvetlenie a najmä v tých starších vieme vnímať, ako tá symbolika svetla a tmy v tých starších kostoloch je zvýraznená. Ježiš je svetlo, ktoré má aj skrze nás prenikať do tmy, ktorá je okolo nás. Ale to všetko veľmi dobre vieme. Naozaj sme o tom počuli už toľkokrát. Mňa totiž okrem symboliky svetla a tmy v tom našom prečítanom Božom slove nielen zaujali, ale musím sa priznať, že aj veľmi bodli a obvinili ma v mojom živote vety, ktoré nachádzame v strede tohto Božieho slova. Skúmajte, čo je milé Pánovi, a potom ďalšia veta, lebo je hanba i len hovoriť o tom, čo páchajú v skrytosti. Teda je to taká jasná výzva, čím, alebo otázka, čím sa vo svojom živote viac zaoberáme. Skúmame to svetlé, alebo radšej veľa hovoríme o tom, čo je tmavé a zlé. A tak je nám dnes položená na srdce veľmi závažná otázka.
Čím sa ako veriaci ľudia najviac zaoberáme? Čím je naplnené naše myslenie a naše srdce? Svetlom alebo tmou? Na čo je nasmerované naše hovorenie, naše premýšľanie? Na čo sme sústredení a čo si väčšinou všímame ako prvé? Skúmame naozaj, ako nám to Božie slovo hovorí, čo je milé Pánovi? Alebo niekedy sa až príliš zaoberáme skutkami tmy? Hovoríme viac o skutkoch svetla, o svetle, alebo o tých spomínaných skutkoch tmy, teda tme? Skúsme si každý dať takú malú úlohu, také štatistické vyhodnotenie toho, o čom viac rozprávame, o čom viac vo svojom živote premýšľame. Iba o tom, čo je zlé, čo je tmavé, čo ma štve. A koľko zase priestoru dávame tomu, čo mi robí radosť, čo dobre prijímam od Boha, čím by som mohol druhých ľudí aj svojimi rečami povzbudiť a vniesť im viac svetla do ich životov. Ako by sme to štatisticky vyčíslili? Koľko percent venujeme jednému a koľko druhému? Skutky tmy sú vymenované vo veršoch, ktoré predchádzajú nášmu Božiemu slovu. Je to smilstvo, nečistota, mrzkosť, bláznivé reči, lakomstvo. O skutkoch svetla sme počuli. Je to dobrotivosť, spravodlivosť a pravda. Čím je teda viac naplnené naše myslenie? Ale aj naše vzájomné rozhovory, o čom sa viac rozprávame, keď sa nielen ako kresťania stretneme a debatujeme. Na čo sme sústredení, a o tom chcem dnes viac hovoriť, pri pohľade na cirkev, na zbor, ale aj na svet a spoločnosť okolo nás. Na svetlo alebo na tmu. Podľa Božieho slova by to malo byť to Božie pozitívne svetlo. Skúmajte to, čo je Bohu milé. A nie, iba rozoberajte to, čo je zlé. Kresťan by mal byť človekom svetla, nie tmy. Sústrediť sa na svetlo a na to, čo ho buduje, nie na to, čo ho ničí. Sestri a bratia, nehovorím, že v cirkvi nie je niekedy dobré aj pomenovať tie zlé veci, ktoré sa v nej dejú. Kritika je dobrá a prospešná. Niekedy je veľmi dobré poukázať na zlyhania jednotlivcov alebo na negatívne trendy, ktoré do cirkvi prenikajú. Tak to robil Pán Ježiš, tak to robili aj apoštoli. Ale je tu jeden veľký rozdiel. Je rozdiel medzi pomenovaním tých negatívnych faktov a javov na jednej strane a potom vyžívaním sa v nich na strane druhej. A v cirkvi, a je to také moje pozorovanie, si nieraz veľmi radi zhustneme na tom, keď niekto zlyhá, alebo možno neurobí úplne tie veci tak, ako si to my predstavujeme. Je dobre, keď mu to povieme. Ale my sa v tom radi tak popitveme, rozoberieme to z každej strany, do každého detailu. A niekedy mi to pripadá takmer tak, ako by sme mali radosť z toho, že sa niečo niecelkom dobre stalo a my sa môžeme danou kauzou donekonečna zaoberať a máme aspoň nejakú skvelú tému pre naše vzájomné rozhovory. Žiaľ, niekedy mám taký pocit z cirkvi, že v nej veľmi radi ohovárame, klebetíme a vyžívame sa v šírení zlých chýrov. Prečím nás už varuje reformátor Martin Luther vo svojom vysvetlení 8. Božieho prikázania. A tým otvárame cestu tme a tmavým správam. Tej tme a tmavým správam nechávame v našich rozhovoroch až príliš veľa priestoru. A potom nás tá tma začne postupne aj pretvárať a ovplyvňovať naše postoje, naše správanie, to, ako pozeráme na druhých ľudí. A tak sme nieraz v cirkvi nastavení až príliš negatívne, negativisticky.
Na všetkom hľadáme iba chyby. Nedokážeme sa už pomaly ani len tešiť z toho, ak sa niečo niekde podarí, keď možno niečo dobré sa v cirkvi udeje. A to vidím aj sám na sebe. Kritizovať to vieme veľmi rýchlo. Má niekto s tým problém? Nikto nezdvihol ruku. Ľahko vieme povedať, toto bolo zlé. Tam sa farár pomýlil, tam sme falošne trochu zaspievali. Toto sa nám nevydarilo. Ale pochvala, povzbudenie, to nám už ide oveľa ťažšie. Tomu sa musíme premáhať. Tomu sa musím odhodlať, aby som povedal, toto bolo skvelé, toto sa mi páčilo. A tak naozaj sme tak negatívne, tmavo v cirkvi nastavení. Keď sa aj niečo podarí, tak povieme, aj tak sa to pokazí, to dlho nevydrží. Alebo povieme, no ten je taký a taký, to od neho nič nepríjmeme. Alebo, a to si všímam v cirkvi veľmi často, keď sa aj niečo začne dariť, tak povieme, však im to nadšenie aj tak dlho nevydrží. To s tým rýchlo prestanú, to dobre nedopadne. A tak namiesto toho, aby sme sa za seba modlili, aby sme si navzájom prijali Božie požehnanie, tak sa len po zboroch a cirkvi šíria klebety a zlé chýry. Čo teda robíme? Namiesto svetla šírime tmu. Neskúmame, neradujeme sa z toho, čo je milé Pánovi. Ale radšej veľa hovoríme o skutkoch tmy, namiesto toho, aby sme sa na nich ani len nezúčastňovali a to zlé ešte viac nerozširovali. Tak skúsme si dať pozor na to. Ja nehovorím naozaj, že nemôžeme kritizovať, nemôžeme poukázať na to, ak je niečo zlé. Ale skúsme si dať pozor na to, čím sú naplnené naše rozhovory. S čím prídeme za tým druhým. A možno skúsme povedať, áno, aj bol ten denný dorastový tábor, boli tam skvelé veci, deti varili, zažili tam dobré témy, boli na výletoch, videli skvelé veci, tak sa z toho tešme. A tým začneme svoje rozhovory. A nielen možno poukazovaním, no toto nebolo úplne dokonalé, toto sa pokazilo, toto možno nevyšlo tak, ako sme chceli. Šírme viac svetlo, než tú tmu. A bratia a sestry, myslím si, že to isté platí nielen v rámci cirkvi, nielen v zboroch, nielen medzi nami, bratmi a sestrami, ale aj v našom vzťahu k okolitému svetu. Áno, je v ňom veľmi veľa zla, tmy, veci, ktoré nás bolia a trápia. Veci, ktoré by sme mali pomenovať a možno aj karhať. Aj to je istá úloha cirkvi voči svetu okolo nej, byť určitým svedomím spoločnosti. Mala by vedieť prehovoriť aj takým prorockým, kritickým hlasom uprostred tohto sveta. Ale na druhej strane úloha nás, kresťanov, nie len sa negativisticky vyhraňovať voči svetu a jeho neduhom, ktoré sa v ňom nachádzajú. Je ľahké povedať, toto je zlé, je ľahké pomenovať, tu je tma, toto nie je správne, ale toto nie je úloha, iba úloha jediná nás, kresťanov. Naša úloha je do tej tmy vniesť svetlo, to dobré, Božie, čo sme prijali od Pána Ježiša. A možno aj pri pohľade na svet byť sústredený na svetlo a nie na tmu. Z toho zlého byť smutný, ale niekedy v tom svete sa udejú dobré veci, ktoré by nás mali povzbudiť, z ktorých by sme sa mali radovať. A niekedy tie si nevšimneme. Aj v tom sme nastavení tak negativisticky, len všetko je zlé, všetko speje k nejakému koncu. A to dobré si nevšimneme. A tak sa pýtam, sme pozitívni nositelia svetla do tohto sveta? Alebo iba tí, ktorí sa negatívne vyhraňujú voči tme uprostred neho? Sme tými, ktorí prídu a v tme zapália svetlo, zažnú sviecu? Alebo k tej tme ešte prispejeme a urobíme ju ešte oveľa černejšou?
Musím sa priznať, že minulý piatok ma dosť zarazila reakcia niektorých ľudí, ktorých som považoval za veriacich kresťanov, na to, čo sa odohralo na hudobnom festivale Pohoda. Môžeme mať na ten festival rôzne názory, nemusíme možno so všetkým súhlasiť, čo sa tam deje, alebo s tými hudobnými žánrami, ale mňa veľmi až tak bodlo a negatívne prekvapilo, že mnohí ľudia, aj kresťania, nie že by prejavili súcit, nie že by kresťansky súcitili s tým, čo sa tam stalo a možno ďakovali Pánu Bohu, že sa horšie veci tam neodohrali, ale tí ľudia doslova ako keby reagovali škodoradosťou, ako by sa tešili z toho, čo sa tam zle stalo a začali hovoriť o Božom súde a treste. A toto ma zarazilo, toto nie je správanie hodné kresťanov a tých, ktorí by mali vnášať svetlo do tohto sveta a v ktorých srdciach horí svetlo Kristovej lásky. Namiesto možno aj tichej radosti z tých obrázkov solidarity medzi ľuďmi, ktorá tam prebehla, sa žiaľ mnohí doslova vyžívali z toho zlého, čo sa stalo. Tešili sa s tmy a zabudli na svetlo. A tak sa pýtam, ako nás potom môže vnímať naše okolie a ľudia, ktorí sú okolo nás. Naozaj nie som zástancom ani zďaleka toho, aby sme všetko nekriticky vo svete schváľovali a na všetko s úsmevom pritakali, ale nemyslím si, že zase úloha kresťana je iba na všetko nejako tak negativisticky gániť a zazerať na celý svet okolo neho. Kresťania majú byť nositeľmi Kristovho svetla a svetlom prekonávať tmu. Nie, že sami ešte k tej tme prispejú svojou škodoradosťou a negativizmom. Tma sa prekonáva jedine svetlom. Tmou to nejde, to mi dosvedčia dorastenci či deti. Sestrie, bratia, aj Pán Ježiš karhal skutky tmy. Niekedy bol v tom veľmi ostrý. Ale snažil sa mať zároveň aj pozitívny vzťah k svetu okolo seba. A keď si čítame Evanjelia, tiež keby sme si to tak štatisticky vyčíslili, tak čo robil viac? Pomenovával iba tú tmu? Alebo do tej tmy aj vnášal svetlo? Ja si myslím, vnášal svetlo, presne tak, svojimi skutkami, postojmi, správaním, tým, ako prijímal biedných vtedajšieho sveta. Povzbudzoval, liečil, kriesil, pomáhal, sítil, to sme si hovorili minulú nedeľu, ukazoval ľuďom cestu. A tým sa stal svetlom tohto sveta, že do neho svetlo vnášal. Svetlo lásky, odpustenia, prijatia, pokoja, svetlo aj takej zmeny, lebo aj v tej jeho kritike my smieme vnímať veľkú Božiu lásku k nám ľuďom. Nevyhraňoval sa voči svetu, ale svet sa snažil zmeniť. Bol uprostred neho a my vieme, že s akými hriešnikmi, akými v úvodzovkách zlými ľuďmi a vyvrheľmi dokázal stolovať a vchádzal do blízkeho spoločenstva. Menil tento svet. Nie silou a mocou, ale svetlom, svojou nekonečnou láskou, ktorú tak najviac a najdokonalejšie dokázal na Golgotskom kríži. A tým ukázal cestu aj nám. Aj my máme byť zameraní na svetlo a nie na tmu. Svetlo meniť tmu a nie tmu tmavu. A tak počúvnime tie slova dnešného textu, že v prvom rade máme skúmať to, čo je milé Pánovi. A o tom zlom, pokiaľ to nie je nevyhnutné, ani nehovoriť, zbytočne to sa v tom nevyžívať, nerozpitvávať to. Lebo naše myslenie i srdce by malo byť sústredené na Krista, ako svetlo tohto sveta. A potom to svetlo aj vnášať do cirkvi, do našich rodín, zborov,
ale aj všade tam, kde sa mimo cirkvi nachádzame, na pracoviská, školy, medzi priateľov do celej tejto spoločnosti. Buďme teda nastavení a zameraní na svetlo. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Ďakujeme ti, svätý Bože, že si na tento svet poslal svojho syna Ježiša Krista. On bol svetlom sveta a my veríme, že kto v neho verí, ten nebude kráčať v tme. A k tomu istému pozývaš svojim slovom aj nás, aby sme ako deti svetla žili na tejto zemi a hľadali to, čo je tebe milé. Áno, keď sa deje niečo zlé, tak je našou úlohou to aj pomenovať. Povedať, áno, toto je zlé, ale potom je zároveň aj našou úlohou do tej tmy vniesť svetlo. A ja som veľmi usvedčený týmto dnešným Božím slovom. A ja rád toľko klebetím, toľko rád rozprávam o tom, čo sa zle stalo, ako sa niečo nevydarilo. A väčšinu svojich slov venujem tomu. Aj myslenie. Odpusť mi to. Odpusť nám to a naozaj naše srdcia aj mysle naplň svojim svetlom. A najmä tým, aby to svetlo sme si nenechávali pre seba, ale ďalej ho šírili v tomto svete. Ale v prvom rade my musíme byť sami zapálení tebou a pre teba. Daj, nech je takým aj náš cirkevný zbor. A ja ti chcem ďakovať za celý ten uplynulý týždeň, za denný dorastový tábor, že si ochraňoval našich táborníkov, ale aj vedúcich, že mali také skvelé nápady a mohli prežiť dobrý a požehnaný čas a tiež prijať to dobré, to svetlé od teba a na teba upriamiť svoje myslenie. Ďakujeme ti aj za ostatné tábory, ktoré sa budú diať, či už tábory detskej misie, alebo Insight tábor, ktorý bude v auguste, aby si ich mocne požehnala, naozaj si na nich konala, dal mnohým ľuďom na nich spoznať tvoju lásku, to svetlo, ktoré prinášaš. Prosíme ťa aj o všetkých ľudí, ktorí sú na dovolenkách, dávam ich do tvojej ochrany a prosíme ťa, aby prežili dobrý čas, aby si odpočinuli a prišli nabití novou energiou, ale aj chuťou ti slúžiť a žiť na česť a chválu. Prosíme ťa aj za tých ľudí, ktorí možno pre svoje trápenia, choroby, bolesti a ťažké veci, ktoré prežívajú, nevždy vidia vo svojich životoch svetlo. Skôr si myslia, že prechádzajú temnými údoliami. Ale o nich ťa prosíme, aby si svietili im na cestu. Aby uprostred tej tmy videli aspoň malinké svetielko nádeja toho, že sú v tvojich rukách a ty ich tým všetkým chceš previesť. Prosíme ťa aj za všetkých ľudí, ktorí sú postihnutí vojnami, nepokojmi. Ja sám som to po tieto dni zažila. Bol tak priamo konfrontovaný aj dôsledkami vojny a nedostatku. Možno som bol aj zahambený vierou a dôverou v teba tých ľudí, ktorí prežívajú oveľa horšie veci než my. Dávame ich do tvojich rúk a prosíme ťa, aby necítili sa tebou opustení a dával si im mnoho ľudí, ktorým dokážu pomôcť adresne a dobre, aby aj takto cítili tvoju lásku a starostlivosť. Zvlášť sa v tejto chvíli chceme modliť aj spolu s boznámou sestrou, ktorá pri svojom životnom jubileu 80 rokov vrúcne ďakuje Pánu Bohu za všetku opateru a lásku. Ďakujeme ti, svätý Bože, a chválime tvoje meno aj s našou milou sestrou. Aj ona ústami Biblie vyznáva, až potiaľ to si jej pomáhal, až potiaľ to mi pomáhal Hospodin. A vedela by veľa hovoriť o tom, ako si ju dvíhal, podopieral, ako si ju previedol mnohými temnými údoliami, ale aj ako si jej dal mnoho svetlých a vzácnych chvíľ do jej života. Za tie ti teraz ďakuje. A prosí ťa, aby si ju ani v šedinách neopúšťal. Ona vždy cítila tvoju prítomnosť vo svojom živote. Prosíme ťa aj pre ňu o zdravie, o pokoj, o radosť z každého dňa i o tvoje hojné požehnanie.
Vkladáme ju do tvojich rúk. Amen. Ešte sa chceme modliť aj za dieťatko, ktoré bolo minulý týždeň v našom chráme pokrstené, za Kubka Habána. Duchu Svätý, ty si v krste prijal Kubka za Božie dieťa. Rodina prežila niečo vzácne, krásne, ale my ťa prosíme, aby to bol len začiatok jednej úžasnej cesty s tebou a za tebou pre malého Kubka. Dávaj jeho rodičom múdrosť, ďalej vieru, aby ho dokázali vychovávať v poznaní teba a tvojho evanjelia. Minulú nedeľu za neho vyznávali vieru jeho rodičia, krstní rodičia, ale daj, aby on raz mohol tú vieru vyznať úprimne z celého srdca sám a prijal ťa ako pána a spasiteľa svojho života. Prosíme ťa, aby si ho ochraňoval, aby bol zdravý, aby rástol na radosť svojim blízkym a tak celá rodina mohla cítiť tvoje požehnanie. Daj rodičom múdrosť, ale aj trpezlivosť pri jeho výchove. A všetkých ich hojne požehnaj. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo tvoje kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu, Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.